ušami. Ahoj, chcela by som vám ukázať, ako sa dá naučiť hýbať ušami. Lebo sa to naučiť reálne dá. Ja to viem, aha. Aba jedným. A dá sa to tak, že najprv musíte cítiť tie svaly, ktoré vám vlastne tými ušami hýbu. Tam je taký auricularis superior a auricularis posterior. Ale my ich nevieme ovládať. Dá sa ich začať cítiť vtedy, keď sa napríklad budeme veľa usmievať. Takto. Alebo veľa čudovať. Hej, teraz hýbeme všetkým a vyzeráme čudne pri tom, ale cítime tuto tie svaly, ktoré to ťahajú. A potom po čase, už bez usmievania sa a čudovania, začneme len ovládať tieto svaly. A hýbeme ušami. On sa pritom nedá usmievať. Tak. No, ale inak oveľa jednoduchšie je ušami zarábať. A my máme pre vás ďalšiu súťaž Zarábaj ušami vo Fan Rádiu. Takže choďte na www.zarábajušami.sk a my vám držíme palce. A ja ešte na záver zakývam uchom. A na budúce vám Saifa ukáže, ako sa dá naučiť olízať si lakeť. Dovidenia.